Príklad číslo 8. Dané sú funkcie y rovná sa minus 2 krát kosinus x a y rovná sa minus 1. Zistite, koľko spoločných bodov majú grafy týchto funkcií na intervale od minus pi až 3pi vrátane. No, máme goniometrickú funkciu, to väčšinou žiaci nemajú radi. Ja to mám aj nakreslené. Zelená je funkcia y rovná sa minus 1, to sa nakreslí veľmi jednoducho. Dobre, čierno mám klasický kosinus x. Áno, to by ste mali vedieť, nakresliť. Hej, v bode 0 má maximum 1, v bode pi má zase minimum a tak ďalej. No, ale my máme y rovná sa minus 2 krát kosinus x. Čo nám urobí táto dvojka? 2 krát kosinus, ona to vlastne roztiahne, že nemáme to od 1 po minus 1, ale od 2 po minus 2. No, a toto mínusko nám to prevráti na osi y, čiže potom to bude vyzerať takto. No oni chcú vedieť, koľkokrát sa to pretne. Tá zelená s červenou. Tak si to môžeme zrátať. 1, 2, 3, 4. Výsledok je 4, ďakujem, dovidenia. Ale nie. Ukážeme si ešte iný spôsob, lebo kresliť takýto graf pod stresom môže nejaká chybička tam prísť. No, my máme zase nejakú sústavu dvoch rovníc, jednej aj druhej, tak si ju poďme vyriešiť. Máme vyjadrené y, takže to len dáme do rovnosti. Minus 2 krát kosinus x sa musí rovnať minus 1. Takáto základná goniometrická funkcia. Stačí, keď to vydelím minus 2, dostanem kosinus x sa rovná 0,5. No, toto keď sa do kalkulačky, dostanem x sa rovná 60 stupňov alebo pi tretín radiánu. No, a to nám ešte veľa nepomôže a preto odporúčam nakresliť si jednotkovú kružnicu. Tak. X, y. Potrebujem vedieť, že kosinus je na x-ovej a sinus je na y-ovej osi. Dobre, my máme kosinus, čiže ideme na x-ovú, toto bude 1, tu bude minus 1, no a nám vyšlo tých 0,5, tak to si tuto napíšem, 0,5. No a teraz si robím kolomicu, lebo ja sa potrebujem dostať na tú jednotkovú kružnicu, aj hore, ale aj dole a dostanem takéto dva body. Prvý bod, to bude tých našich 60 stupňov alebo pi tretín. No a druhý bod, to bude tu takto. Áno, hej, celý kruh je 360 minus 60, čiže toto bude 300 stupňov. Alebo našich 5 tretín pi. Prečo 5 tretín? Áno, lebo celý kruh je 2pi, my ho máme rozdelené na tretinky, čiže 1 tretina, 2 tretia, 4, 5, 6. Áno, 6 minus 1, 5 tretín pi. No, a teraz máme ten interval od minus pi po 3pi, tak poďme sa na to pozrieť. Áno, pi je vlastne 180 stupňov, čiže to je odtiaľto, potiaľto. No a ja idem najprv ten záporný, že minus pi, odtiaľto sem, to je 1 krát. A teraz idem zase dopredu, 3pi, áno, týmto smerom. To bude 1, 2, 3, tu skončím. Áno, a mal som 1, 2, 3, 4 body. Odpoveď je opäť 4.